Jak sa to číta? Castle Crashers? Castle Crashers. Castle Crashers. Castle Crashers. Takže zdraví ťa, Mirko, príde Castle Crashers. Spolu so Smilom. Zdravím divákom. Spolu so Smilom, no pozrieme do tej hry. Ja vôbec netuším. Okay. Castle Crashers. Ja vôbec netuším, o čom je to... Jak sa dá... Počkaj, jak to funguje? No. Ja vôbec netuším, o čom táto hra, ale je tam rovnaký soundtrack ako v Geometry Dash Time Machine levely. Takže preto som... Len kvôli tomu som si to kúpil, ne kvôli Smilovi, si nemysli. Akože... Ty si takýto zlý kúpne, hej? Mám tu gamepad, lebo to odporúčajú, ale teraz mi nereaguje zase ten gamepad prostý. Keď tak použiješ klávesnicu, jak ja. Ja nechcem použiť, ja chcem gamepad použiť. Čo je to? Hej, ty si tu dvakrát. To? Budem takto, hej? To je gamepad už. No, dobre. Môžeme ísť na to. Ideme. Vôbec neviem, aké ovládanie. Ale... Môžeš byť to, ešte to môžeš... Vieš o tom? Čo? Trošku by si to mohol potvrdiť. Čím? Enter. Dobre, no tak ja som strašne zdravý tú hru a dúfam, že tam bude... Už meno si sa stračilo, čo to je, hej. Oj, tu čo máme, oslavu? Party hrať? Podri sa, jak party idem. Smajlo, jak tam tú paprčovk. Niekto odpadol. No. Počkaj, my ho musím... Toto je trošku vtipná hra, hej, aby sa ťa trošku uviedol do miery. A ideme na to, party hrať sa skončila. Už hráme? Hej, už ideme. Ideme. Skúsať, a čo robí? Počkaj, kam ide? Stop. No. Musíme nakúpiť. Tu máš ty hade. Počkaj, pres B to čo? Čím nakupujem, hej? Tu nič teraz nič nenakupuješ, lebo máš nič v podstate. Čo je toto? Prečo prdím? To máš toto. Mágiu ťažkú, vieš, používaš. A čo to robí? Prečo, jak to? Neviem, ja používam stále to obyčajne, čiže to je jedno. A čím skáčem? Space. Počkaj, máme story. Ja nemám space na gamepade. Čarovník. To je story normálne. Vidíš toto isto, čo ja? Hádže ten veľký shooter? Odletel. Utekol na shooter. No, počkaj, počkaj ma. No. Čo je toto, čo mám nad hlavou teraz? To môžeš použiť lekvár na... To si prehadzuješ veci, že ktoré budeš používať ako toto Ačko. Toto je štít, hej? Tak neviem. Hej, ty sa môžeš brániť. A toto je... Čo? Toto nebudem používať. A toto... Na čom je toto? A čím skáčem teda? Tak neviem, vyskúšaj niečím. Aha, počkaj. Ačkom skáčem. Týmto sekám. A čím máš ešte? Môžeš robiť čo ešte? Strieľať, dobre. Tak, už iba strieľať a už iba toto už je všetko. Zemri, ty špina! Títo sú naši, hej. Ty utekaj, títo sú proti nám. Tak, ja som išiel mlátiť našich, dobre. Takže táto hra je vlastne o tom, že mlátiš týchto trotlov, hej? Hej, a musíš sa dostať z bodu A do bodu B v podstate. Bodu ľavom do bodu pravom, chápač. Hej, no pomadi, ja idem ďalej. Počkaj, nám. Šup, ukázaj ti šípka Smile, pome. Ty čo máš paprči? No veď idem. Ty máš aké kladivo paprči, to jak to? No ja neviem, mne to nejako hodilo, nejakú základnú zbraň do toho. A kedy povie tá moja hudbička z Time Machine? Ja neviem, kde to... Iba na ňu čakám celý čas. Asi iba kvôli tomu si to kúpil. Presne, kvôli tomu som vyhodil 3 eurá, keď to bolo zľave či koľko. No chcem tú hudbičku... No, počkaj. Oni unášajú tú černošskú princeznu, vidíš ju? Černošku, ja chcem tú oranžovú. Tam jednu tú spielanú vlasmičku vláčia ako metlu. To je výhra teda, ti poviem. Čo, mi vybruje gamepad? Nevybruje gamepad, ja zomrem. Teraz pôjdu, hej, to co presne čaká, že tajto vyjdu, lebo som to trošku hral. Smile je skúsený hráč, ja som to hral iba raz. Hej, ja som... Na Smileovom streame, nuberskom. Vieš na to, že ja som to hral iba párkrát. A to jablčko ti doplná životy. Tak mi ho... Ale ja si ho zoberiem, ja tu mám Apple. Ale ja mám menej. Ja ty ešte nemáš, tak si to zobral. Hej, aby som aspoň si niečo to vykompenzoval. A prečo máš ten vysávač v ruke? Ja neviem, mne to hodilo zbrať takúto. To si potom môžeš počas hry meniť. Ja mám nejakú mačetu a ty tam vysávaš originál. Ale môžeš mať aj Star Wars meč, to viem tu. Tak to už sila. To chcem také. Vlastne tu stále mačíš iba jednou tlačicou. Občas nejakú inú robíš salta dozadu. Je to taká srandová hra, ti poviem. No, poď. Keď prídeš zo školy a dostaneš zlú známku, tak... Namiesto toho, aby sa učil, tak si dáš Castle Crashers. Hej, Crashers. No. Za to vyrageuješ. Povedz, a skôr, ne, zo schodu sa skáče. Hej, veď myslíš, že som vyskočil. Vlastne máš iba 3 tlačítka, ktoré tláča stále. To máš skoro nejak Mortal Kombat, iba... Len... Iba to je... Menej kreslené.
Áno, presne to som myslel. No Mortal Kombat je nekreslený. Na čom je táto magia, ale nechápem. Ja neviem, akože môžeš s tým ako tiež útočiť. Čo je toto? Vidíš, môžeme takéto blesky. Čo je toto? Môžeš si to kúpiť, ale nemáš peniaze. Ja nemám peniaži, som nevyhral na automatoch. Ja mám 9 a ty maj peniaži na automatoch. No bo ty si mi ukradal, ty zmrde. Neukradol. Len pokračujeme. Pôjdeme doprava. A prečo ideme doľava? Ne, doprava sa chodí, chodí sa doprava. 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 Vždycky sa chodí doprava. Presne tak. Ideme doprava. To poďme, ideme. To bolo akšie, aj nebol loading. Kde bol loading? Ja som sa vyšiel opred, že si oddychnem. A ono, bum. Počkaj, tí šedí sú s nami, ne? Iba ten šedý, hej. Iba tí dvaja šedí, iba ten jeden šedý, tí dvaja. Iba tí dvaja šedí. Púri sa vo vzduchu, ty vole, jak zdávam, jak Darth Vader, môže. Ty si ale nejaký pán. Ale kto tu má gamepad? No ale kto tu má klávesicu? Hej, na Godava za zemi. Klávesicu to... To proste na začiatku hry odporúčajú, že si máš na gamepad, ale krásne vibruje občas. To je ten zážitok z hry. Honohodnotý... Level 2. Smile, nové kombo. Nové kombo, space. Nubák. Nové kombo, space, vidíš ale, to? A. space. Ja nemám ešte ale... nový, prečo nemám nový level? Za chvíľu budeš mať, tam máš XPčka hore. Ja som taký nubák. Neviem, možno. Možno. Bum, dostal do hlavy, bum, dostal šipom. Jak to, že ich šip do hlavy nezabije týchto tlov, ja to nepochopím. Tak musíš vyskúšať vysnajpiť ich. Vysnajpiť z druhej strany obrazovky, dať proste šipom? Hej, môže. Môže, že to pomôže. Však stráti na sile ten šip dovtedy. Ja som skoro vypul oči, jak ma pichel. Ty vole. Už bude nový level, bude. Zober tu čerešňu. Som ti, jak Pac-Manovi. Čerešňa jak Pac-Manovi. Jaké ej, lagy máme? Ej, teraz to zasekalo. Smile, ty tu sekáš podľa mňa. Ja neviem, ty tu musíme sekáš. Musíme sa na Smile-ovi hovoriť. Nie, iného. Ja stále. Ja sa vyhorím na tohto tu, čo je tu. Nový level. Hen level 2. Kombo, nové kombo, space. Ja zomrem vrtuľník, kombo a vrtuľník. Ešte je tu jeden. No, schovatý sa. Tak, okej. Okay. Zas mi zobral peniaži. Môžeme ísť. Ale počkaj, na čom je sekanie vo automaty. No áno. Pozor, toto je proti nám. A na čom je sekanie vo vzduchu, keď oni sú po zemi všetci? No veď pozri sa, ja ich dávam vo vzduchu. A ty si nejaký páno. Víš to? A ja nedávam. To sa musíš naučiť, vieš, to už sa v tým narodíš. On má šípy! To sa musíš aj ujíbať, to už asi narodíš. Aha, tak to no, nedávam. No to už máš aj Izáka normálne, toto tu. Toto je fakt Izák. Toto strieľa po tebe šípy, musíš sa uhýbať tým šípom a musíš páliť. Toto je fakt Izák. Fakt, musíš že. Mať nádej, musíš mať sny. Ne, to mi sa nedávaj. My sa nebojíme proste. No bum. Ale dvaja proti... Zaspomne páli tie šípy sprosté. Same cigánske ferovky tu sú. Toto sú úplne, fakt že. A kúkaj, prečo je prípkovi trojka a prísmelov jednotka? Ja, lebo ja som ten tretí, že? Akože tretí no, player. No hej. Ja verím... Ty musíš byť 3. Prečo 3? Ja som 8. Ja neviem. Bum! Môžem šípať do teba? Neviem, vyskúšaj. Vyskúšaj, no poď. Chytaj. Počkej, ja kde som to dostal? To si jak? Zachránil som ťa. Pomeň, ale ty budeš ďalší level už. No hej, to sa mi ľúbi. Ideme ďalej do vašeho levela? To no, čo hej. Je? Oh, vlajka. Čorná vlajka niekto zabral. Ale vidíš to pozadie? To pozadie no, zadu, koľko ich tam je. Keby odtiaľ došli, tak by sme asi... Tak to by sme dali ako páni. Si mi ukradol jedlo. Ja mám menej HPčka, ty si mi ukradol jedlo. Jakže, počkaj, my umírame. Smilo, my umírame. No veď... Do fuck, a to kedy? To kedy sme si zemreť? Ja neviem, ale rýchlo. Toto musíme dať. Vo vzduchu, ako toto tak. Musíme dať, toto... Počkaj, on to seká tým sekáčikom sprostým. Valaškou nás tu napáda. Pome ďalej. Už musíme nejaké dobré veci mať. Smile, laguješ. Zase lagy. Smile, laguješ mi. Nelaguješ, ty laguješ. Bože, teraz bude boss? Čo sa deje? Boss. Trojská koza. Ježiši. Trojská koza. Čo teraz? Pozor. Musíš sa uhýbať a potom na ňu čo útočiť. Máme? Kedy máme útočiť? Keď zastaví. Kedy zastaví? Teraz? Teraz. Ne, ešte ne. Aha. Teraz. Zemrite vy, zmrdí. Takto? No, môžeš aj počas jazdy, vieš o tom, ale to moc nedoporučujem. Bomba! Level 3, nice. Pori sa, ak ich dáva vo vzduchu. Ty kedy si ti doplnil životy? To má, po každom leveli sa ti doplní. A prečo mi sa nedoplnili? Doplnili, len asi ty si... Či to som ja taká lama? Polamil. Asi. Počkaj! Ja idem preč, ja idem hneď niekam. To akože ja mám dať sám, hej. Však ty máš plné životy, ja to zemíram. Ty vole, ja nevidím sám seba, však som tu za... Tu máš hrušku, zober ju, hrušku, zober hrušku. Hruška, ja chcem jablko.
To mi moc nepomohlo, teda ti poviem. Ja nepijem, zemri, ty hade! Počka, bomba! Ničím to! On je nezemriteľný. Nezemriteľný. Ale už má polovicu dole, hej, takže... Je ti bomba! Mohlo by sme to dať. Ja tam dole, dole sú životy, hej? Hej, zemri, to je ty hade. Asi. Ty ich zabiješ za mňa, podľa mňa. Ty tú kozu zabiješ za mňa, čo to je, baran. Hej, hej, trojský baran. Baran, alebo ja neviem, skriženec. No, no, poď, poď. Do nich. Útok. No, to sme ich moc nezničili teda. Mám to, ešte to mám. Dávam to. Ja zdrhám. Šípy. Ešte je tu útok na diaľku. Mám to. Poď, poď. Ne, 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 na mňa ma to zrazilo. Ťa to zrazilo. No, pekne teda. Pekne teda. Jak to, že máš ty furt plné životy? Ja tu budem za nuba? Tak lebo musíš to hrať. Musíš to musíš hrať. To, musíš to jak mačka. Jak to, že máte vo vzduchu? Tak musíš mať už skill v tom, vieš. Ale ja som teraz tam došiel a mám fakt aká jeden... Pori sa, už je za chvíľu dole. Zíš to ty, ja som neschopný hráč. Už to je dole. Vybuchlo to, no krásne. Ne, on to ešte vybuchne vo mne. Ešte tu ráchne celé, pôjde. Hej? Ideme. Ideme dále. To sa mi začne, že tu bude ďalší bus. Ježiš, tu sú ďalší, oni na ne dajú pokoj, hej? To proste ja nechápem. Dáme bossa, pôjde. Dáme bossa. Každá hra má popusový koniec. A tu, hen, bum, hráme ďalej. Prečo ne? Ale to sú ľahky, títo tu. Sme si dali šipy za navzájom. Toto sú ľahky, však zemíram. To máš dobre, stehno! Kurácie stehnenko a hneď má plné životy, no vidím už. To, vidím to. Máme skoro viac, jak ja. Dobre, bum, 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 je po ňom krása. No, dal si ho, ideme. Jabor, jablčko. To nepridáva. Ty zomreš skorej, jak ja. Hej, ja som... A tu bude ďalší ja som smrteľnejší, jak ty. Idem z druhej strany. Ideš, choď, daj to. Krása, ja krása. Ideme po nich všetci. A Fipko? Čo? A budeš natáčať aj CSGO? Poser sa CSGO. Toto je hra. Toto je hra, kde neľutuješ, že si to kúpil. Nejak CSGO. Go! Ja! Tak ty máš 23 a 16. Ó, ja mám lepší. Ty si zobral... Ja mám 32. Máš dvojnásobok môjho a stiahnu sa ešte. Teraz zničíme, sa myslím, že dvere budeme ničiť za chvíľu. Prečo spia? Zobod ich. Nes, tu sa nespí, budíček. Budíček. Prečo nechci stať? Sa mu seká okolo hlavy a nestáva. Ježiš, počkaj, ty to nedáš, ja ti pomôžem. Ja že nedám. Pozrieť, magia. Veď, poriť sa, ak sa tu vykýlil všetkých, level 4. Ty sa poseru, ja som level 1 stále. Či 2. Á, šprint. Sprint, či šprintujem ja inak. Ja, takéto kúzlo. Boom, hen. No veď aj to je to kúzlo. Ja mám zase nejaký... Plesk, to jak zničilo. To, je. To si... Ja to tá mana, čo je tam, hej? No hej, to ti miňa tú manu trochu, ale ja to nepoužím. Penieži, bereme. Musím to mať viacej hardcore, vieš. Ja, ty si takýto. Ale štít mám, no, no, čo no. Nehovoríš? No veď, podri sa. Ja ti tak útočíš, preto máš tak veľa životov. Ne, ja ho nepoužívam vôbec zase. Bum, to už teraz som úplne vyskladaný, už aj ja. Už proste... No hej, to chce vidieť. Čo, her, pozri, za to, že za tebou... Za to, že za tebou je nejaký zelený plyn, už neznamená, že si vyskladaný. To musíš zničiť. Jaj. Bum! Rozbij tie dvere, otvor tú bránu, lebo rozbijem. Bum. A tu bude boss, sa mi zdá, už však už ďalší. Bol boss. Ale sa mi zdá... Alebo to budeš ďalšom, neviem, nepamätám si až tak moc dobre. Prečo mám čornú obrazovku? Ideme. Paráda. Ideme. Zemri! Pokračujeme. Strašne obrnený. Keby si... Level 3. Hej, level 3. Ja už mám za sebou level 4. Si had. A to dalo mi nové kombo. Si nenaslúžim. No viete, to ti dáš level 3 ti dal. Či level 4 ti dal. Nenaslúžim si za moje skiry nubacké. A tu bude ten boss, sa mi zdá, či? A zmenia hudbičku konečne. Tu budú tie princezné, hej. A tu bude boss. Taký veľký. Až mi zavibroval gamepad. Well. Až mi zavibroval, jak búcha do toho, aby... Poďka, toto je nervoz, hej? Tohto sa to nebol ten inak. Malý, to bol ten veľký. Pori sa na tú oranžovú, tú princeznú oranžovú. Ktych má zalepený. taká špatná, hej? Hej. Zemri. Hlambia sa za ňu. Á, jak ťa dal? Poďka, to čo je? Nedal ma, žijem. To čo je toto? Poď, to dáme. To musíme. Poďka, to... Dal mi. Nevidím cez nich. Bum, bum. Nevidím ja vôbec nič. Poď to dáme. Nevidím ma... Čo je toto? Musíš niečo... Jaj, musíš, áno. Áno, mačkal som ty, dobre. Chápem. Čo je? Ale ne. Had. Rýchlo preč. Had, bereme čerešničku. To dáme, zemri. Easy. Zemri, už jeho polku preč, to je slabý boss. No veď, lebo podri sa, ako ho tu ničím. Podri sa, no on ešte pije. Čo on si dal? Super potion, jak v Pokémone. Ježiši.
Super potion. Bum! A on vyskočí. No tak super. Tak, no aha, super, okej. Okay. Ty tiež hýbaš to páčkou. Hej, hej. Ja musím hýbať šipkami, vieš, lebo mne nevybruje klávesnica. Zemri už, prosím ťa, čo si jak. Ja ho tu vo vzduchu. Ale vidíš to smajlika, čo má pri životoch, to je geometrii, dažky ide obťažnosť. Bum, bum, bum. Tak vieš, on ti chce naznačiť, že aký je naštvaný. Že extrém. Extrém. Bum. Zas chlasta. Zase. Nechlas si už toľko, však, no hen. Oh, dal ma, ale poriš sa koľko života. Zaj čerešňu. A ja zemíram. Oh Jesus, ja. Oh Jesus. Musíš žiť, ty ma potom sa mi zdá, že môžeš oživiť. Aha, a kto oživí mňa? Neviem, ale ja sa musím rýchlo oživiť. No, zemri, už mu nechýba veľa, už mu nechýba veľa. Teraz odzadu ho musím nejako. No, po ňom. No už je dole. Nice. Paráda. Nice. Teraz čo? Čo tam mám robiť? Ište poklad. Toto je ja to chcem. Party hard. Moje. Zlodej. Moje. Ne. Toto je všetko moje. Ne, táto mince je ešte moja. Nie, nemôžem. Dožnice? Aj, ne. Moje. A ideme. Epic. Toto je epic story. Fight. No poď sem. Nechcem. No poď sem. Ej, kľud, smile. No poď sem. Smile. To bude za všetky tie veci, čo smile. Si vybral. Smile, čo som. Tu máš, ty zvrde. Áno! Áno! Ty máš také šťastie. Je to tam, máme princezníč. Táto hudba! Ale podri sa, táto hudba! Jo, ale ja som ježiš, na to o 10 viacej, jak ty. Ešte. No, ale kto má princeznu? Kdo, no, načo ti je princezna, keď má... Čo je toto? To si môžeš vylepšovať skilly. Ja si vylepším sem. To nikoho nezaujíma, ale toto, no. Dobre. A teraz čo si vylepší Fipko? Ty máš iba 4, hej. Koľko si mal? Ja som 6. Ty si had. Tak určite chcem život. No. Speed nechcem, archer... No do každého dám jedno proste, čo budem sa srať. Enter. Počkaj. Kam pôjdeme? Teraz by som to už aj sekel. No, okej. Okay. Koleno moje. Dobre. Ľudia, tak ja dúfam, že sa vám páčil tento diel z Castle Crashers so Smilom. Crashers so Smilom, ja som si to užil, paradička. Dali by sme aj ďalší pár kľudne. Nemám s tým problém žiadny teda. Za 10 lajkov ďalší za pár. Za 10 lajkov určite ďalší pár. A ak sa veľmi nudíš, že nemáš čo so životom, tak kúkaj Smilov kanál. Ne, to je v pohode, to si užijete určite. Tak nekúkaj Smilov kanál. Lajker mi zelačky ľudia. Majte pekne už to svoje Fipka Smilov. Čaute. Môžeme točiť ďalej bez preušenia, aby som to mohol... No okej, okay, dobre, poďme ďalší. Počkaj, musím to Return Home. Return Home sme, hej? Return Home mám. Privítať sa musím. Počkaj, a vieš čo, ja ti poviem, počkaj, ideme sem, hej? Ešte ne. Nič nebudem robiť. Tu nepôjdeme, lebo tu budeme potrebovať kľúče, aby sme sa mohli dostať do lode, čiže ideme automaticky hore, hej? Dobre. Okej, okay, takže ideme Return Home. Počkej, musíme sa nastaviť do toto, aby sme boli tak doprava, hej. Tak. Ja stále ti mám Audacity v kuse? Áno, v kuse všetko. Dobre. Môžem? No, môžeš.